je fakt. Čo si robíš, piču, vyjebané, skurvené rohy. Ale jasne, jo. Proste zase tá hra hrá proti mne. Ja tam nemôžem dopadnúť jak človek. Mňa to musí jebnúť na bok a musím sa tam normálne jak ryba jebať, aha. Skoro si nekopol. Škoda, že nás skoro sa nehrá. A gól. Jak som to ušiel. Nádhera. To sú ako vo futbale, vieš, tie v tom americkom. Hej. Tie vykopávky. No. Ale zase presne pod brúno. Gól je gól, to je hlavné. Poď. Jo! By som sa tam od teba nerozjebal. Kokot, čo ty? To je kokot. Otoč to, poď. Pozor, som v piči. Nie som tam. Nenechám sa ojebať. Kamaráde, nemám slov. Ja nehovorím nič toto, čo bolo. To ti jebe. Ty kokot. Prišiel Milan. On sa vzdal, on sa normálne vzdal ten chalán. Normálne počuješ ten výdych, ty kokos, ako jebol hlavou po stole.